Za svoj život stráviš až 5 celých rokov iba scrollovaním na sociálnych sieťach. Však ti poviem, že niekto ťa každý deň využíva. Nie, že ťa klame, nie, že ťa rozptyluje, ale ovláda. Doslova manipuluje. Každé jedno swipenútie, každý jeden scroll, každý jeden like. Nič z toho nie je náhoda. Je to systém. A hádaj čo, ty nie si jeho používateľ. Ty si jeho produkt. Priemerný človek strávi na sociálnych sieťach 2 hodiny denne. To je 14 hodín týždenne, 728 hodín ročne a za celý svoj život viac ako 5 rokov strávených iba scrollovaním. Čo ak to ale nie je úplne tvoja chyba? Čo ak je to presne tak, ako by to malo byť? Sociálne siete zarábajú miliardy, no aplikácia je zadarmo. Tak kto im teda platí? Sociálne siete niečo predávajú. A ak si ešte nevšimol, tak ten produkt, ktorý predávajú, si ty. Tvoj čas, tvoja pozornosť, tvoja energia. No a toto sociálne siete predávajú značkám, tvorcom a firmám. A ty na oblátku dostávaš krátkodobý dopamín a stávaš sa závislý. Sociálne siete sami o sebe nie sú zlé a dá sa na nich urobiť veľa dobrého. Ale problém je v tom, že sú navrhnuté tak, aby ťa udržali v pasci. Je to systém postavený na tom, aby ťa vtiahol dovnútra, lebo čím viac majú tvojej pozornosti, tým viac peňazí zarobia. Ak nechceš stráviť 5 celých rokov z tvojho života iba scrollovaním na sociálnych sieťach, chceš vedieť, ako získať kontrolu a využiť tento systém vo svoj prospech, tak napíš do komentáru part 2 pre ďalšiu časť a nezabudni dať follow.